keďže väčšina z vás vie, že vlastne kúpou vily na Bali to nekončí, ale ešte len začína, možno nie pre vás, ale pre niekoho, kto sa bude o tú vilu starať, tak si niečo viacej dneska povieme o správe nehnuteľnosti, o manažmente takejto vily napríklad. Keď sa uvádza vila na trh, tak potrebujeme vlastne spraviť v prvom rade stratégiu. Stratégiu ohľadom toho, či to je určené na krátkodobý prenájom, dlhodobý prenájom alebo nejaká kombinácia. Na základe cieľov majiteľa, typu vily, lokality. Tieto všetky faktory treba zobrať do úvahy, aby sa nastavila správna stratégia. Keď máme vlastne toto spravené, tak sa môžeme pustiť do onboardingu. To znamená do kvalitnej, profesionálnej prezentácie danej vily. V dnešnej dobe nikoho neprekvapí, že treba mať prezentáciu čohokoľvek, akéhokoľvek produktu kvalitnú a preto treba vytvoriť samozrejme fotografie, videá a popisy, pretože toto všetko sa bude umiestňovať na platformy ako Booking, Airbnb, Agoda a podobne. Čo sa týka služieb nadštandardných, tak z môjho pohľadu tieto služby sú rovnako dôležité a možno aj dôležitejšie z dlhodobého hľadiska. Vytvoríme okolo celej vily nejaký storytelling, vymyslíme dobré meno, zároveň to bude odprezentované na samostatnom webe a bude tam vytvorená virtuálna prehliadka. Budeme spravovať pravidelné sociálne siete, to znamená, že bude sa na tú vilu chodiť. Fotograf bude robiť zaujímavé a lákavé fotografie, videá, ktoré sa budú potom pridávať na tie sociálne siete, tak docielime, že po čase začnú hostia vyhľadávať túto vilu cez sociálne siete, priamo cez web a nie cez platformy ako Booking, Airbnb, kde platíte z každej rezervácie určité percento. Takže z môjho pohľadu sa oplatí investovať aj do týchto služieb prezentačných, ktoré vlastne vám môžu v budúcnosti priniesť väčší zisk. Pre koho je správa vily určená? Pre každého, kto tú vilu vlastní a nebýva tu, čo je snáď 99% investorov. Vo väčšine prípadov je kúpa vily na Bali ako vynikajúci investičný nástroj. Ľudia to nekupujú, aby tu bývali, ale na to, aby vyťažili z toho čo najviac a samozrejme vedia to využívať, keď prídu náhodou na dovolenku. Čo sa týka druhej úrovne, tak je to vlastne po onboardingu už tá samotná správa vily, ktorá vlastne zahŕňa servis okolo nehnuteľnosti a okolo hostí, ktorí sem prídu. Treba zabezpečiť check-in, check-out, aby tu stále niekto bol, aby mali hostia k dispozícii minimálne na WhatsAppe niekoho, na koho sa môžu obrátiť v prípade problému s elektrinou, s vodou alebo by len niečo potrebovali. Má to zasa viacero výhod a jedna z nich sú recenzie. Čím lepšie služby poskytnete, tým lepšie recenzie budete mať a tým viac hostí do budúcna získate. My napríklad hosťom okrem týchto základných vecí, čo sa týka ubytovania, poskytujeme aj nejaké poradenstvo, kde sa dobre v okolí najedia, kde sú dobré reštaurácie alebo masáže a zároveň im poskytujeme rôzne denné výlety, či už po ostrove alebo na iné ostrovy. Zabezpečíme im tiket na loď napríklad, šoféra, profesionálneho kuchára, či už nejakého, ktorý sa špecializuje na medzinárodnú kuchyňu alebo na túto indonésku. Čo takáto správa nehnuteľnosti v skratke obnáša? Ide o to, že potrebujete vyčistiť bazén, chodí sem bazénár, treba sa postarať o zeleň, je jej tu dosť, napríklad aj na tejto výle bude chodiť záhradník, treba to polievať, treba to ostrihávať, aby to vyzeralo stále k svetu, pretože za mňa management vily nie je o podávaní si kľúčov, ako som spomínal, ale je to o zážitku pre tých hostí a vtedy sa vám to bude vracať.